letným prázdninovým mesiacom sa zvyklo v súvislosti so spoločenskými udalosťami hovoriť ako o uhorkovej sezóne. Keďže sa dnes chceme venovať istým podujatiam v Žarnovici v roku 2009, spomeňme si, ako to vtedy u nás v lete vyzeralo. Počas júla a augusta 2009 vystupovala v Žarnovici skupina 100 múch a vtedy najpopulárnejšia slovenská kapela Desmod. Začali sa organizovať komorné koncerty v cukrárni Lucerna s Petrom Lipom a Pavlom Hamelom. Uskutočnili sa ešte folklórne slávnosti, rómsky hudobný festival a žarnovický jarmok. Zo športu sa okrem konca jarnej a začiatku jesennej časti futbalovej sezóny konali ešte medzinárodné majstrovstvá Slovenska a zlatá prilba Slovenského národného povstania na Plochej dráhe, ako aj slovenský šampionát leteckých modelárov. Skromným príspevkom k tejto rekapitulácii boli avizované akcie. Boli dve a podstatne menšieho rozsahu. Jednalo sa o deň pouličnej hudby na konci júla a o cyklojazdu histórie na začiatku septembra. Na deň 31. júla 2009 pripravovalo oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v spolupráci so Základnou umeleckou školou v Žarnovici deň pouličnej hudby. Skromný plagát vyzýval účasti na tomto podujatí všetkých, čo vedia spievať alebo hrať na hudobnom nástroji, aby si prišli zahrať a oživili mesto pouličnou hudbou. Deň pouličnej hudby sa nakoniec zmenil na deň pouličnej hudby len na tržnici. Na starom mestskom trhovisku sa predstavili predávajúci a vďaka piatkovému trhovému dňu aj početným kupujúcim zo Žarnovice a z okolia Martina Gažijová z Tekovskej Breznice, Robert Ruptovský z Vyhní a Karol Jonáš s Romanom Chrapom zo Žarnovice. Thank you.
4. septembra 2009 mali v Žarnovici pred Mestským úradom krátku prestávku alebo občerstvovaciu stanicu účastníci cyklojazdy Histórie. Podujatie sa začalo organizovať v roku 2001 ako symbolické odovzdávanie posolstva o najväčšej hradnej zrúcanine v Európe. Spočiatku malo len vetvu zo Spišského hradu, považovaného za najväčší v Európe, kým ho rozlohou neprekonal archeológmi odhalovaný pustý hrad. Zvolenskí vyznavači cyklistiky a histórie jednej vetve pridali ďalšie, a to z Poľskej Visly, z Českého Slavkova a z hradu Vyšegrád v Maďarsku. Žarnovicou prechádzali cyklisti z Moravy, a to aj s historickými bicyklami, na akých sa jazdilo pred takmer 200 rokmi. Ivan Kšivánek prišiel na tzv. Kostitrase, čo je prakticky drevené odrážadlo a je replikou originálu z roku 1817. Druhý nadšenec športu, techniky a histórie Jaroslav Brabec prišiel síce na pohodlnom cestovnom bicykli, ale sprievodné vozidlo viezlo aj jeho vysoký bicykel. Inak nazývaný velocipéd je síce rýchlejší ako kostitras, ale je ťažko ovládateľný a vratký. Zložitý je výstup do sedla a zosadnutie je doslova akrobatickým kúskom. Cyklojazda Histórie štartovala 2. septembra a v sobotu 5. septembra 2009 sa cyklisti pripojili vo Zvolene k účastníkom tradičného výstupu na pustý hrad. To si všetko rozoberieš. Keď on ráda vôbec, ak vieme vedieť, ako ste pohostili. On zase chce pre seba tie banány, to my vieme, poznáme. Odlieva, to menšie plačí, vieš, a na deci je zlato stačí. Thank you.